Takto som ja ten typek z Banskej. Menom je Marek. Presne tak, čo ti jebe, to je čistý basket. Žijem si svoj život a idem ďalej, pretože iba ja viem kto a odkiaľ som. Všetci hovorili, nič nedokážeš, ale ja teraz stojím pred tebou a smiem sa tvojej matke. Z Bystrice až do Prahy, čo ti jebe tlaky, pretlaky jak petardy, čo som hodil tvojej babke do hrnca a do hlavy. Teraz sa iba smiem a ty plačeš. Vraj maturita dobrá bude, ver mi. Teraz makáš v Tesku a žereš suchú tresku. Fuj, čo ti jebe, ja žijem v Prahe a ty v Tesku. Tak na toto ti bola matura, aby si zo seba urobil trosku. Peugeot 207S vyjde bomby, ťaha stromy na pršanoch jak tank skurvený brblavý. Volá políciu, že driftujem na jeho lúke. No ja ho mám v piči a prídem tam zas. Rozjebem mu kvas a sme tu zas. Ja brat, verná svorka, skoč do nás. A do minúty je po vás. Jedničkové oktávky na semafore sú v piči. Zaradím na Peugeot dvojku a môžu ísť do piči. Vratvaný 150 na tachači, fízli nikde, tak tomu ešte pritlačím. A z výfuku jeby jak zdela, je to vyjebaná 1.4.